Ideme opäť na našu obľúbenú vodu, zväzové štrkovisko. Navštevujeme každý rok. Takže nejakých 9 dní pred nami, uvidíme, čo to dá. Držte palce. Miki, ahoj. Ahoj. Ideme? Ideme? Ráno pršalo, cesta není dobrá. Je tu všade blato, ale zatiaľ v pohode. Vidíme, dúfam, že všetko v poriadku prejdeme a dojdeme na miesto. Sme na mieste a môžeme vykladať. Jaj. Ešte to vykladanie v pohode ako tak a je toho veľa, sem to musíme všetko ponosiť dole. Nádherná voda. Ale horšie zase bude ako vždy to balenie. Vykladáme. Čo hovoríš, ako? Teplo. Čaute, dobré ránko, takže 6. ryba, všetky boli malé, takí násadiaci, dá sa povedať aj do 4 kg, konečne krajší kaprík, ranný záber, padák, na gej 2, jednu 20 solo, ako náhle som tam dával popky, tak išli tie menšie ryby a krásna ryba zo štrkoviska. Nádherné ryby sú tu, krásne, zdravé. Čisté, veď vidíte sami. Preto sem radi chodíme. Testujeme novú podložku s bočnicami. Aby nám tá ryba neušla. Je to bomba. Krásne sú tie ryby. Zlaté. Krása. Mal som tu aj popku, krásne vidieť, jak je to odrezané, ale sama malá ryba, dal som to preč, nehal som to troška ďalej od háku a dlhšie sme čakali na záber, ale trošku krajšia ryba. Zvolávačka 10 kg, 10 kg. Máme do vodičky, bojoval pekne. Aha. Krásny, tlstý. Pekná ryba.
Pekne si bojoval. Krásne. Krásne ryby. Na prvý deň v pohode. 2 krajšie ryby a 6 menších. Dal som tam už 2 24-ky. Nie tak často tých záberov, ale aspoň vidíte, takáto ryba to nemá vôbec problém zožrať. Ideme po neho. Troška púka, ale nevadí. Malá ryba snáď vydrží a raz bude z toho skvost. Krásna stavba. Nádhera. To je ono. Dúfam, že narastieš a raz zaberieš a budeš oveľa väčší. Ahoj. Poď hore. G2, balánska 24. Stále menšie ryby, dúfam, že sa niečo krajšie podarí. Razväzovka paráda. Nádherné ryby. Krásne. Pôjdeš naspäť. No. Do vody. Tak. Pozri, aj pomaličky ide. Ide za kamošom. Ideme na fajnový kebab.
dobré ránko. Noc bola kľudná, dal som tam jednu 30-ku G2 s fotkou pampeliška, ale nič sa neudialo a tu, čo mám pod brehom, tak tam bol jeden malý kaprík a noc kľudná, takže ideme si dať fajnové raňajky. Toto Kubo. Ale je náš. Jeba som ti takýto podberak. No však kto to skladal? Ty? Nie, ty neposkladal. Ale je tam krásna ryba. Natočila si to aspoň? Áno, hovado. Pozri, aký. Yes! Je dobo. Ty kokos. To budem vytrička. Pozri, aký. 25 kg. Aha. Musím to veľko upraviť. Vidíš mi toto? Aha. Čo? Nástroj. Ježiš. To som ešte nevidela. Ježiš. Kokos. Čo, Kubo? Dobrý podberák som. Aha. Ideme to zdokumentovať. Sak 1,8 úplne mokrý a ideme sa pozrieť. Cez 20 má určite. Je tam. 21,20. Je tam. Gratulujem. Štvrtá 20 z tejto vody, nádhera. Každú výpravu sa podarí. Teším sa moc. Čaute. 21 je tam. Nádhera. Pekná ryba. Gratulujem, Oskar. 21,20. Ideme ho pozrieť. Krása. Mega. Bomba. Zo zväzovky ryba. Nádhera. Krásny pukáč. Yes. Môžeme dať pusu. Pozri na ten pupek. Pupko, je to tam. Gratulujem. Krásna ryba. Si ešte pozrieť. Je tam. Bomba. Yes. Nádhera. Riadny kotúč. Pošli deda. Starého.
ideme na to. Fajnové pečené klobásky. Dobre sa napapkáme a ideme čakať na ďalší záber. Je tu teplo, dnes 35 stupňov. Spravili sme nejaké 4 ryby, najväčšia tak 10 kg, takže pokračujeme ďalej. Držte palce. Jednoduchá montáž, stále ju používam. 6 háčik Kurvšenk Medium, šnúrka Reflex Camo 25 libier, G2 orezaná a desinka popka ananás. Takže dokončím montáž a môže ísť do vody. Ďalšia krásna ryba zo zväzového štrkoviska G2 s desinou popkou ananás. Krásna ryba. Tento ináč riadne bojoval. Parádna jazda. Bomba. Krásne sú tie ryby. Zdravé, čistúčke. A rátam tak, cez 15 kg by mohol mať. $16,5. 16,5 tam bol? Zobral nad ránom. A hneď za tým druhým. Opäť G2 s ananásovou malou popkou. Dávam to tam len na efekt, keď tam máme nakrmené, tak sa mi zdá, že tá jedna malinká popka pomôže, keď to tá ryba zbadá, tak ide potom, že to tam pekne vidí na tom dne. Krásne ryby, 14,5 kg zo štrkoviska poteší. Ahojte, konečne mi prišlo niečo väčšie po tých nasaďakoch. Zabral na Chili Squid 24 mm dipe. Troška si ho ukážeme. Včera som dal baterku nabiť, mala 14 V, dnes už má 16,2, nabíjam si s tým powerbanku, GoPročku a tu je na streche krásne
solárny panel, ktorý tlačí 10 A, takže 140 baterku mám nabitú za 14 hodín, čo je bomba, takže s elektrikou žiadny problém na rybách. Vieme vydržať kľudne aj 2 mesiace. Samozrejme, keď je slnečno, ideálne podmienky, tak tedy to nabije perfektne, jak má. Tento pohľad, to je pecka. Je tam. Ideme pre neho. Čisté dno, to je celé. Pekne tam troška potom prikrmiť a ono to funguje. Bez problémov. Montáž máme na dne. Hádžeme bojle
Mazaná škebla G2 24. A môžeme ísť na breh. Vypneme sonár a ideme. Je teplo, treba tú rybu aj ovlažiť s vodou. Krásna ryba. Zdravé. A tie farby, to je proste nádhera z toho štrkoviska. Nepoškodená papula, nádhera. Krása. Jaj. Pešak. Od brehu na popku Ronnie Scopex. Nádhera. Krásny. 5 metrov od kraja. Večer krásny záber. Nádherná ryba. Zo zväzovky poteší. Krásny pupkáč. Nádhera. To je on. Krásne ryby zo zväzovky. Tento ma troška trápi. 16,5 kg. Krásna, cez 10. Nádherné ryby. Nádhera. Krásny lisec. Krása.
To sú oni. 1.24 G2, solo gulička, háčik 6, Kurschenk medium, od Foxu, sedí jak má, paráda. Krásna jazda, 2.24 G2. Krásavec. Pred nami je noc, dúfam, že ešte niečo pípne. Aj nový. Poď. Čaute, takže ranný kúpel za mnou, fajnovo, osprchovaný. Noc bola hluchá, dal som tam 2.24 a až teraz ráno to zjedol taký 12-kilový, na ktorého sa pozrieme. Tam ho mám dole v podberáku a Kubo išiel previesť, tak ho čakám. Ako som povedal, noc nič, 2.24 G2 a celá noc ani pip a teraz ráno to zožral, takže neviem, či zase neprejdem na 1.24 a radšej sa budem prechytávať, lebo vyzerá, že aj tak nemá význam tej 2.24, len si oddialujem tie zábery a nerovná sa to väčšej rybe. Uvidíme. Ideme sa pozrieť na rybku. Čaute. Ryba na 2x24 G2. Selektujem, ale vidíte, 10-kilové ryby s tým nemajú vôbec problém. Celú noc to tam ležalo od večera a ráno okolo 10. zábera takáto ryba, takže neviem, či neprejdem naspäť na 1.24, čo mi fungovalo najlepšie, lebo zbytočne si takto oddialujem tie zábery. A aj tak som nič nevyselektoval, takže uvidíme. Zatiaľ som to tam dal naspäť. Začína pofúkovať, dnes nejaký aj dáž má byť a uvidíme. Ale pôjdem to asi previesť. Len v tom vetre sa mi to ťažko pokladá. Pokladám to do 14 metrovej hĺbky, kde sú neni zeliny. A keď fúkam, musím si vedieť dobre nadbehnúť 4-5 metrov, aby mi to padlo tam, kde má. Takže. Ale aj toto je krásna ryba zo zväzok. Každý jeden záber tu poteší, nie je to také jednoduché chytiť tie ryby. Pošli už geda. Hore. Čo si doniesol konečne? Je tam jednu bombičku. Pampeliška 18 ma nesklamala. Krásny. Bomba. Tu je mať tak. 17. Krásny. Fajnovo, konečne. Popička 18, pampeliška, to tu jazdí. Krásny. Konečne. Je to tam. Bomby.
Takže konečne mi prišla taká bombička o tých menších kaprikoch. 18 pampeliška ma nesklamala. Každý rok to tu jazdí na ňu. 16-kilová ryba. 16-kilová ryba, fajnová, ma potešila pekne, som rád. Bomba. Konečne. Jo, vypustíme pekne. Dúfam, že sa mi ešte podarí niečo. Oj. Bol som previesť prúty. Dnes je slabší deň na ryby. Zajtra balíme, ale nachytali sme krásne ryby. Ja sa teším, dúfam, že o rok sa sem znova dostanem a že sem chodíme hlavne v tom lete, je tu parádna voda, či už na kúpačku, alebo úplne čistúčka. Možno ešte v noci niečo pípne, uvidíme. Držte palce. Čaute. Na záver takáto krásna ryba. Není veľký, ale krásny. To je ono. Nádherná ryba. Wow. Takýto riadkač. Dúfam, že sa budeš vyhýňať takým, čo by ťa zobrali niekde. To je ono. Krásny. Takže posledný deň, nedeľa, balíme. Ako vždy hovorím, to je najhoršie, ale nevadí, dobre bolo, pekné ryby sme pochytali. Teraz to musíme už len všetko pobaliť, nahádzať do auta a ísť domov. Ťažké balenie, ale ide to. Do pol hodinky odchádzame z tejto krásnej vody zväzovej. Dúfam, že sa sem opäť čoskoro vrátim, alebo až budúci rok.
Ideme domov. Dobre bolo, málo bolo. Že by som vydržal aj týždeň, aj 10 dní. Rybky moc nespolupracovali, čo viem, okolo jazera, ale my sme pochytali krásne. Opäť to moje jedno místečko, čo tam mám fajnové, ma nesklamalo a jazdilo to väčšinou tak, že jak ste aj videli na videu, pravá udica. Pokladám to tam do 13,5 metrovej hĺbky, je tam blato, vezelín. Je to tak 2x2 metre a tie ryby to s obľubou navštevujú, takže za mňa spokojnosť a ideme sa venovať práci, firmičke www.arizonacarp.sk, rybárske potreby Zlaté Moravce, Arizona Carp. Môžem makať a najbližšie nie ryby, ale zaspojeme niekde dohovor. Všetkým veľa zdravia, držte sa, nech sa vám pri vode darí. Čaute. Čaute.